Priatelia, v tomto treťom diele by som sa rád zameral na názory, s ktorými sa stretávam v spoločnosti. Sú to názory dvoch takých hlavných, by som povedal, že skupín, aj keď podľa mňa aj tie skupiny sú tak trošku umelo vytvárané a umelo burcované. Každá táto skupina vidí problém niekde inde a riešenie tiež niekde inde. Verím, že každý z vás to v podstate, alebo každý z tej skupiny to v podstate myslí dobre, ale podľa mňa sa obidve skupiny mýlia. A mýlia sa v podstate problému, ako aj v riešení. Poviem môj názor na tieto skupiny, možno aj trošku sparodujem a vysvetlím, prečo sa mýlia. Prvá skupina túži po odstránení, alebo teda po víťazstve nad populistickými politikmi, nad tým, aby konečne tu rozhodovali inteligentní, vzdelaní ľudia a nie buraní, ktorí volia týchto populistov, ktorí vedia, čo majú rozprávať a za to ich títo ľudia volia. Častokrát je ich takým hlavným problémom je korupcia, klientelizmus, kamarátstvo a myslia si, že keď sa tohto zbavíme, tak už to bude dobre. Nebude to dobre, pretože ten systém, aký tu je, nespravodlivý, kapitalistický zo svojej podstaty, tu zostane. Uvediem zo pár príkladov. Povedzme, že sa zbavíme takýchto politikov, príde sem konečne ten volič, ktorý je slušný, ktorý je inteligentný, vysokoškolsky vzdelaný so svojimi politikmi. A môže to vyzerať napríklad takto, že dobrý deň, sú výkyvy na trhu, viete, na burze elektrika rastie, tu máte graf, nech sa páči. Príde ten volič, aha, jasné, graf, rozumiem, s tým sa nedá nič robiť, v poriadku, ja si nájdem druhú prácu a túto elektriku zaplatím. Samozrejme, odmietam štátne dotácie, pretože nebudem zodpovedne zadlžovať svoje deti, ani svojich vnukov, takže ja si to pekne odmakám a túto elektriku zodpovedne zaplatím. Samozrejme, tento človek sa nepýta, prečo je drahá a či vôbec má toľko stať, a či je to v poriadku. Potom tu môžeme mať dobrý deň, vznikla finančná kríza, spľasla bublinka v Amerike s hypotékami, takže budete to mať teraz ťažšie, bude problém nájsť si prácu, bude problém s hypotékami a tak ďalej. Jasne, rozumiem, bublinka je bublinka, ja sa tomu zodpovedne a vzdelane prispôsobím, pretože ja sa ekonomike rozumiem. Ďalej tu môže byť jeden vzdelaný študent vypočítal, že každých 7 rokov bude nutné predĺžiť vek odchodu do dôchodku o 1 rok. Inteligentný, vysokoškolsky vzdelaný človek, takže prispôsobíme sa tomu, zodpovedne umrieme na lešení, umrieme za pásom, pretože nie sme burani a primitívy, ktorí sa nerozumejú ekonomike, ale sme zodpovední občania a potom si to môžeme dať napríklad vytesať do náhrobného kameňa, že tu žil jeden zodpovedný Pokiaľ sa jedná o to, či je v spoločnosti dobre a či je ten vývoj správny, zaoberáme sa výhradne jednou otázkou. Je demokracia? To znamená, môžeš sa hádať o politike a voliť politikov skrz politické strany? Áno, môžeš, to znamená, že je demokracia a nič lepšie tu byť nemôže. Takže to je prvá skupina. Druhá skupina, tá je trošku kritickejšia, tej sa tento systém nepáči. Ale nevidí vôbec príčinu toho, v čom tkvie vlastne tento problém. Nevidí triedne rozdelený svet, ale za to vidí vlajočky, vidí hranice, počuje rôzne jazyky. A teda obracia sa k tomu, ktorý národ môže za túto nespravodlivosť a biedu, alebo ktorý človek konkrétne môže za túto nespravodlivosť. A keď tohto človeka odstránime, alebo odstránime hodzaj celý národ, konečne už bude na svete dobre a pokoj, lebo je to boj dobra so zlom, nevedia nič o triednej spoločnosti, ani netušia, že keď odstrániš jedného, tak na jeho miesto čaká 10 ďalších. No a okolo tohoto sa to potom celé točí a ja sa im snažím nejako vysvetliť, že proste to není o tom, že sa tu niekto stretáva tajne po pivniciach a plánuje ovládnuť svet a keď odstraníme fyzicky niekoho, tak že ten svet bude lepší. Určite sú ľudia, ktorí sa aj po tých pivnicách, alebo nie po pivnici, ale ktorí sa takto stretávajú, ale oni sú produktom tohto systému. Oni nestvorili tento systém, ale tento systém stvoril ich. Hej, teda aj tých najbohatších, ktorí tvoria ten systém podľa svojich záujmov, ktorí sa dostávajú do politiky, ktorí ovplyvňujú aj skrze firmy a skrze proste rôzne iné páky tento svet. Oni sú
dôsledkom tohto systému. Keď dáte preč jedného, príde druhý, tretí, štvrtý a ešte vám poďakuje, že ste mu odstránili konkurenciu. Tým, že tí ľudia, ktorých tento systém stvoril, im bolo umožnené nahrabať kapitál, nahrabať peniaze a tieto peniaze, pretože moc pramení z majetku. Keď máš peniaze, tak reálne vládneš, máš majetok a tým majetkom ten majetok ešte viacej znásobuješ, takže týmto im ten systém umožnil v podstate rozhodovať. Veď vidíme to v podstate, Trump je finančník, Musk je finančník a sú rôzne ďalšie finančníci, ktorí ovplyvňujú tento svet ďaleko viac než nejakí politici. V podstate kapitalistický systém stvoril tento typ ľudí. A pokiaľ chceme problém vyriešiť, nemôžeme odstrániť len týchto ľudí, ale musíme odstrániť kapitalistický systém a títo ľudia zaniknú sami. Tretia možnosť je tá, ktorú vidím ja, a to je uvedomiť si, že svet je triedne rozdelená spoločnosť. My si môžeme namaľovať svet tak, že tu máme hranice takého a onakého štátu, ale my si ten svet môžeme namaľovať aj úplne inak. Hore môžeme dať takú bodku maličku. To sú tí najbohatší na tomto svete. A potom máme takú trošku čiarku, pomlčku. Potom máme takú dlhšiu čiarku, to sú tí typci v SUVčkách a tak ďalej. No a potom máme pracujúcu triedu. Pokiaľ ide o vlastníctvo, tak tá malinká bodečka vlastní viac ako polovicu zdrojov planéty. A práve tu nás spočíva ten problém. Je tu rozpor medzi spoločenským charakterom práce, čo znamená, že všetci pracujeme spoločne, a súkromným vlastníctvom výrobných prostriedkov. To znamená, že spoločne pracujeme pre hrstku vlastníkov kapitálu. Riešenie problému spočíva práve v tom dať do súladu spoločenské vlastníctvo výrobných prostriedkov so spoločenským charakterom práce. To znamená, že spoločnosť by mala začať pracovať sama pre seba a nie živiť len hrstku kapitalistov. Niekto hovorí, že viacej makajte, viacej robte, ale to nepomôže, lebo ja si myslím, že táto spoločnosť pracuje až moc. Ale ako vidíme, riešenie sa nikdy nedostáva, problémy sa len prehlbujú. Preto problém není v tom, že či pracovať viac alebo menej, ale správne usporiadať vzťahy medzi človekom a prácou a vyriešiť ich tak, aby výroba slúžila naplneniu ľudských potrieb a nie aby slúžila len v prospech maximalizácie ziskov. No, pokiaľ bude motiváciou nie maximalizácia zisku, ale naplnenie potrieb obyvateľstva, tak bude výsledok zrejme ten, že možno niektoré čačky, hračky, luxusné veci a podobné budú menej alebo nebudú, ale naplnia sa tie potreby, ktoré tento systém nedokáže naplniť, pretože sa o ne vôbec nezaujíma a pretože vôbec naplnenie týchto potrieb je v príkrom rozpore s týmto systémom. To znamená, že ľudia budú mať kde bývať, ľudia budú mať poskytnuté zdravotníctvo, lebo pracujú a majú preto na to právo. Ľudia budú mať prístup k bezplatnému školstvu, čo napríklad v niektorých aj tých tzv. Najvyspelejších štátoch nie je dneska možné. Ľudia budú mať voľný čas, budú pracovať toľko, koľko je treba, aby sa pracovalo. Výrobky by mali byť kvalitné, mali by vydržať dlho, nemali by byť umelo vyrábané tak, aby sa každú chvíľu kupoval nový a nový. Tým pádom by to malo pozitívny dopad aj na ekológiu, bo ľudia v dnešnej doby nepozerajú príliš celostne na svet. Oni sa pozerajú len kľúčovou dierkou na západ, ktorý obdivujú, pritom aj netušia, že obdivujú zlodejov a imperialistov. A je dosť možné, že keby mal byť svet spravodlivý, tak v istej časti sveta by poklesol konzum a takéto tie prkotinky, čačky, hračky, ale v inej časti sveta by sa ľudia napríklad konečne najedli. No a keď v podstate by bolo hospodárstvo znárodnené a pracovali by sme zodpovedne, lebo ten socializmus je v tomto spravodlivý, že máme sa tak, ako pracujeme. Hej. Keď budeme lajdácky pracovať, tak sa budeme aj nedobre mať. Keď budeme zodpovedne pracovať, tak sa budeme mať aj lepšie. Čiastky, ktoré končia v súkromných vačkoch, by sa prejavovali v spoločnosti, v nových školách, nemocniciach, v kultúrnych zariadeniach a podobne. Pretože človek v socialistickej spoločnosti dostáva len časť výplaty v peniazoch. A ďalšiu časť výplaty a toho, na čo má nárok, dostáva práve v dostupných základných veciach, ktoré dneska nám takto miznú pred očami ich dostupnosť. V podstate niektorí ľudia hovoria, že komunisti dávajú alebo budú dávať zadarmo, ale to nie je pravda. Tam sa jedná o odstránenie parazita
A jedná sa o to, že spoločnosť pracuje sama pre seba. Máš toto nie preto, že to je zadarmo, ale preto, že pracuješ a pretože máš na to plný nárok. A pri odstránení parazitického systému je to normálna vec, že je to dostupné pre celú spoločnosť, pretože kvôli tomu chodíme do roboty a kvôli tomu pracujeme. Ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ vás tieto videá zaujímajú, odporúčam vám určite sledovať aj ďalšie diely. Nasledujúci diel chystám práve o imperializme, ktorý je dneska veľmi aktuálny vzhľadom na to vojnové šialenstvo, ktoré sa deje všade naokolo.